Práce na električkovej trati na Špitalskej ulici pokračujú. Bratislavskí mestskí poslanci odsúhlasili zapojenie súkromného dopravcu RegioJet do integrovaného dopravného systému v kraji. Street art, alebo ak chcete pouličné umenie, dostáva čoraz častejšie zelenú pri skrášľovaní verejného priestoru. Viete, ako správne podať prvú pomoc, ak niekto vo vašom okolí dostane infarkt? Aj o tom budeme hovoriť v Metre dnes. Želám vám príjemné sledovanie. Viete, ako správne podať prvú pomoc, ak niekto vo vašom okolí dostane infarkt? A vedeli ste, že tak dokážete zachrániť život pred príchodom záchranky? Mesiac o srdcových témach, ktorý poznáme pod skratkou MOST, tak ako každý rok upozorňuje verejnosť na prevenciu srdcovo-cievnych chorôb. Je všeobecne známe, že srdce je dôležitý orgán, treba sa o neho dobre starať a práve preto už 11. rok funguje edukačná kampaň MOST, ktorá dvíha varovný prst v oblasti starostlivosti o naše srdcia. Projekt MOST, čo je skratka vety Mesiac o srdcových témach, je zameraný na edukáciu a informovanosť verejnosti o kardiovaskulárnych ochoreniach, o rizikových faktoroch kardiovaskulárnych ochorení, o tom, ktoré sú to tie rizikové faktory, aké by mali byť, alebo čo znamená, ak sú tieto rizikové faktory zvýšené, ako im predchádzať a eventuálne, ak už sú zvýšené, ako ich liečiť. MOST nás učí aj to, ako sa vyhnúť srdcovo-cievnym ochoreniam, či ako sa udržiavať v kondícii. Sú to v zásade také tri okruhy opatrení. Prvé je zdravé stravovanie, druhé je nefajčiť a nepúšťať do seba jedy, ktoré nemajú v organizme čo robiť. To sa týka nielen alkoholu, ale keď hovoríme o mladých ľudí, tak sa to týka aj drog. Toto je celosvetový veľký problém, že určité drogové šialenstvo poškodujú srdce, nedá sa nič robiť. A treťou takým okruhom, ako zlepšiť svoje zdravie, je fyzická aktivita. Je to zdravé stravovanie, to znamená, aby, a to už by sme mali k tomu viesť aj naše deti, aby bola relatívne v porovnaní s tým, čo doteraz jeme, nižšia konzumácia cukrov a tukov a vyššia kombinácia ovocia, zeleniny a zdravých bielkovín. Viesť už aj deti k pravidelnej fyzickej aktivite ako trávenie voľného času a zase u mladých ľudí, dospelých, aj napriek teda vyťaženosti a práci a starostlivosti o rodinu, nájsť si ten čas a minimálne tú pol hodinu denne nejakej fyzickej aktivite venovať čas. Môže to byť aj napríklad rýchla chôdza, čiže nepoužívať výťah. Prevencia je základným pilierom zdravia každého jednotlivca. Vieme ňou mnohým ochoreniam predchádzať a dokonca aj tým ochoreniam, ktoré majú významnú genetickú zložku, vieme významne oddialiť ich manifestáciu. Kampaň MOST spojila pacientov a odborníkov z Únie pre zdravšie srdce, Slovenskej nadácie srdca a Slovenskej kardiologickej spoločnosti. Počas septembra jazdia tzv. Vlaky zdravia. Na vlakových staniciach a vo vlakoch po celom Slovensku zmerajú váš tlak, cholesterol, srdcový rytmus a cukor v krvi. Tieto merania budú prebiehať jednak vo vlakoch medzi Bratislavou a Košicami. Každý deň bude vypravený takýto vlak, kde je jeden vozeň na stanici sa teda oznámi, že áno, na tomto vlaku vlak bude označený, že je takáto možnosť, kde sa budú teda tieto parametre merať. Ďalej sa budú na vlakových staniciach robiť tieto merania v Bratislave, vo Zvolene a v Košiciach. V rámci kampane pobežia záujemcovia v behu zdravia. Tento beh symbolicky prepojí Bratislavu a Košice. Beh odštartujú 6. októbra spred sochy Milana Rastislava Štefánika na promenáde v Bratislave. 7. októbra sa beží pri jazere Košice. Organizátori čakajú bežcov na spomínaných miestach o 17. hodine. Ambíciou je, čím viac ľudí príde, tým viacej kilometrov sa odbehne. Kdokoľko vládze, toľko odbehne, alebo môže aj odchodiť, nemusí behať. Tieto kilometre sa spočítajú a predpokladám, že teda odbehnú všetci spolu, odbehneme viacej, ako je vzdialenosť medzi Bratislavou a Košicami. Našim cieľom je priviesť ľudí k aktívnemu spôsobu života. Aktívny spôsob života znamená pohyb.
pretože vďaka pohybu vieme lepšie manažovať a kontrolovať už aj zistené kardiologické ochorenia a mnohé z nich dokonca aj vo veľmi pokročilom štádiu. Pokiaľ sa však stretnete s takouto situáciou vo vašom okolí, odborníci radia podať prvú pomoc. Dokážete tak do príchodu záchrannej zdravotnej služby zachrániť život. Hlavným príznakom srdcového infarktu je viac ako 10 minút neprerušovanej bolesti či tlaku v strede za hrudnou kosťou. Postihnutého treba uložiť do pohodlnej sediacej polohy, treba zavolať na tesňovú linku, aby bola záchranka cestou, podať mu anopirin, acilpirin 200 mg, rozhrísť a keď je to na prach, prehltnúť a zapiť, lebo tak sa to začne strebávať okamžite. Prvá pomoc sa začína overením stavu pacienta. Najprv by ste mali zatrasením alebo rozhovorom zistiť, či je v bezvedomí. Pokiaľ nekomunikuje, dajte hlavu postihnutého do záklonu a skontrolujte dýchanie. A keď je v bezvedomí a nedýcha, to znamená, že je tam 100% zastavenie krvného obehu, treba začať oživovať. To znamená 30 stlačení hrudníka, 2 vdychy. Keď niekto nemá kurz prvej pomoci a nevie, ako dýchať, tak to stlačanie hrudníka je jednoduchšie. Dá sa robiť aj bez dýchania, aj neúplná kompletná resuscitácia je lepšia, ako nerobiť nič. Nezabudnite hneď zavolať záchranku, pričom aj školení pracovníci na linke pomôžu tzv. Telefonicky asistovanou resuscitáciou. Ak chceme dlho a zdravo žiť, mali by sme sa o seba starať. Zabúdať by sa nemalo na spomínané hlavné body, ako zdravú stravu, pohyb a vyhýbanie sa fajčeniu. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová. Práce na električkovej trati na Špitalskej ulici pokračujú. Dopravný podnik Bratislava začal so zabezpečovacími prácami na základe ohlášky na Bratislavskom samosprávnom kraji. Cieľom prác je obnovenie prevádzky tohto úseku. Ministerstvo dopravy a výstavby, ktoré je pri rekonštrukcii tejto trate odvolacím orgánom, uviedlo, že je úlohou Bratislavského samosprávneho kraja dozrieť na to, aby sa na tejto trati nerobilo protiprávne a bez potrebných povolení. Bratislavskí mestskí poslanci dnes odsúhlasili zapojenie súkromného dopravcu RegioJet do integrovaného dopravného systému v Bratislavskom kraji. RegioJet plánuje zapojenie k 1. januáru 2018. Tento vstup už v júni schválilo zastupiteľstvo Bratislavského samosprávneho kraja. V rámci integrovaného dopravného systému bude svojím vlakom obsluhovať zastávky Bratislava Hlavná stanica, Bratislava Nové mesto, Bratislava Vrakuňa, Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariska, Miloslavov, Kvetoslavov zastávka a Kvetoslavov. Bratislava chce do roku 2025 znížiť počet bezdomovcov v meste o 15%. Takúto ambíciu si stanovila v koncepcii pomoci ľuďom bezdomova. Jej cieľom je určenie konkrétnych krokov k zlepšeniu situácie. Tvorbe dokumentu predchádzalo historicky prvé sčítanie ľudí bezdomova v Bratislave v novembri 2016. Sčítaných bolo minimálne 2064 ľudí. Odhadovaný počet takýchto osôb je však podľa organizácií, ktoré s nimi pracujú, 4 až 5 000. Mesto chce zníženie počtu ľudí bezdomova dosiahnuť aj účinnou spoluprácou a koordináciou samosprávy, mimovládnych organizácií, mestských častí a kraja. Tmavú chodbu novomestskej knižnice na Pionierskej ulici zmenili na umelecké dielo. Dvojica mladých výtvarníkov preniesla na fádnu stenu atmosféru bratislavských ulíc. Tvrdia, že aj u nás začínajú ľudia mladých umelcov, ktorí vzýšli napríklad z graffiti komunity, vnímať stále pozitívnejšie. Street art a nelegálne graffiti totiž nie je to isté. Zišli sme z graffiti komunity a aktuálne sa venujeme poväčšinou komerčným realizáciám v exteriéri, v interiéri. Vo verejnom priestore určite sa objavujú stále nejaké tie negatívne zložky graffiti. Tomu asi ťažko zabraníme my, aj ťažko sa s tým bojuje všeobecne, ale našou snahou je, aby sa to aspoň eliminovali nejaké plochy, na ktorých vznikali nelegálne nejaké grafity nechcené, a možno aj takouto formou zasiahnuť do toho verejné priestora niečím kvalitnejším, nejakou kvalitnejšou malbou. Tá potreba, prečo sme to vlastne začali robiť, je kvôli tomu, že vo verejnom priestore začali pribúdať rôzne veci, tiež
tohto komerčného charakteru, ktoré nevyzerali úplne najlepšie. Cítili sme, že by sme to vedeli spraviť možno inak, čistejšie, nejak estetickejšie. Tak sme začali robiť akoby niečo obdobné, ale inak. Chodba bola veľmi, veľmi stará a veľmi tmavá. Dlhé roky sme premýšľali, čo s ňou, ale nejako nebol čas a možno ani ten priestor na tú realizáciu. Až tento rok v lete, keď nám konečne začali opravovať strechu, prestalo zatekať do priestorov, tak sme sa dali do rekonštrukcie. A prvotná predstava bola taká, že chodbu treba presvetliť a treba ju urobiť nejako zaujímavou. No a keďže sme zohnali podlahovú krytinu, takú, ktorú pripomína tak trocha dlažbu vonkajší chodník, tak vznikol taký nápad, taká myšlienka realizácie ulice. Sme sa dostali ku kontaktu na umelcov, ktorí tvoria takéto umelecké diela na steny, či sú to exteriérové alebo interiérové, a spoločne sme potom zvažovali, prišli, pozreli si a tá finálna realizácia vznikla po dohode, predložili nám nejaké návrhy, námety, my sme sa na to pozreli aj s kolegyňami, jeden sme si vybrali a následne teda sa to finalizuje. Tie priestory samozrejme majú svoje ako keby nejaké limity. Nechceli sme to tu nejako prečierniť alebo spraviť to nejakú z toho takú temnú miestnosť, keďže už tá samotná chodba je taká dosť nepresvetlená. Čiže aj tú malbu, ktorú sme sem zvolili, mala by v podstate v nej dominovať nejaká svetlosť alebo teda svetlé farby. Takže v tomto prípade to bolo jednoduché, lebo je to interiérová stena, ktorá nepodlieha nejakým poveternostným exteriérovým vplyvom, čiže tvoríme v tomto prípade akrylovými farbami, štetcom a valcom, čiže je to to isté, ako keď si malujete doma, len malujeme proste obraz. Takže konkrétne motívy, čiže tam není žiadna nejaká nič technologicky zložité. Mala sa hlavne preniesť nejaká atmosféra toho života na ulici, takže na začiatku budú dominovať nejaké tri postavy sediace, oddychujúce, čítajúce na lavičke niekde v meste a v podstate poza nej sa bude tiahnuť ako keby panoráma Bratislavy. To isté nejaký podobný motív sa objaví aj na opačnej strane, akurát, že trošku v menšom už meritku. V európskych mestách sa na pravidelnej báze malujú veľkoplošné malby, muralistické, a sú tam pozývaní akože umelci nejakého celosvetového mena alebo významu, ktorý, a je to v podstate prestíž pre mesto mať takto pomalované budovy. U nás to ešte není úplne rozbehnuté, sú nejaké iniciatívy, ale možno časom to bude tiež samozrejmosťou ako v iných mestách v Európe. Ja by som ešte možno podotkol, že za tie roky, ktoré už aj u nás graffiti existuje, je to vyše 20 rokov v podstate, čo sa už graffiti začali objavovať, tak z tých generácií, v ktorých sa vystriedali nejakí tí graffiti writeri, vzýšlo veľa aj profesionálnych výtvarníkov, ľudí, ktorí sa dodnes objavujú nejako na výtvarnej scéne, grafikov, aktívnych ľudí proste vo výtvarnej nejakej oblasti. A možno aj to je nejaký apel na to, že nie vždy z takéhoto niečo, ktoré je
nie pozitívne vnímané, ale môžu z toho zísť nejakí pozitívni ľudia, ktorí potom vedia v neskoršom veku prekvapiť. Silvia Šeptáková, Televízia Bratislava. V rubrike Navštívili sme sa nám darí predstavovať vám najrôznejších zaujímavých ľudí, ktorí žijú a pracujú v Bratislave. Tentokrát sme navštívili známu herečku s nezabudnutelným hlasom Zuzanu Vačkovú. Podaril sa nám husársky kúsok. Pozvala nás k sebe krásna, úspešná a stále mladá herečka Zuzana Vačková. Žije s deťmi blízko Bratislavy v rodinnom domčeku so záhradou, ktorej ale necháva voľnosť a prirodzenosť. Milujem ten pocit, keď ráno môžem ísť na terasu a ten pocit takej tej slobody a kontaktu s prírodou som chcela doprieť aj mojim deťom, tak preto vlastne sme v rodinnom domčeku. No a v súlade so záhradou aj so Zuzkou nás privítali aj dvaja fešáci, Grace a Rafi. Gracie, poď sem, poď, hop. Toto sú útulkoví psíci. Túto Gracinku sme našli na Facebooku taký oznam, deň pred narodeninami mojej dcery, že niekto doniesol v igelitke šteniatka niekde k zverolekárovi a zavesil ich na konci novembra na kľúčku, že bolo mu ľúto ich niekde utratiť, tak im dal aspoň takúto šancu. Tak sme sa ulakomili a zobrali sme si túto krásnu Gracinu. A keď sme sa po pol roku chceli prísť pochváliť na akciu Nájdite sa, že ako sa Gracinke krásne u nás darí, tak sme tam uvideli tohto nezbedníka, tohto pankáča, tohto Rafiho a zobrali sme si ho domov, lebo sa na nás pozrel tými jeho krásnymi hnedými očami a to bola láska na prvý pohľad. Že ty, zbojník, tentokrát nie susedom topánky a nosí ich ku nám. A henta zase v kuse niekde túla, takže sme stále na nejakej nástenke hanby našich susedov. Zase tí psi tu behajú a ja neviem, kadiaľ oni utekajú. Okrem toho má aj papagája, aj mačku, ale tých sme nevideli. Za to ale vieme, že Zuzka bola na dovolenke až za Veľkou Mlákou. Ukradla som si pre seba celý mesiac tento rok, čiže mesiac som nepracovala, bola som na dovolenke, boli sme v zahraničí, boli sme v Amerike s mojou dcerkou, takže sme niečo aj pocestovali a trošku sme aj poleňošili na pláži, navštívili sme našich kamarátov a rodinu, ale od okamihu, kedy som pristála naspäť, tak odtedy už makám, lebo naozaj ten rest za ten mesiac sa nazbiera veľký aj v dabingu, aj pripravujeme nové projekty od septembra do nejakých televízií, tak je to také veľmi, veľmi hektické teraz a náročné. A dokonca už sme aj boli s divadlom na nejakých zájazdoch, lebo sú festivály divadelné, takže už sme aj oprašili predstavenia. Už vlastne ja už som v plnom pracovnom prúde. Už keď sa to celé začne, tak ja už budem rozbehnutá. V divadle La Comica mám 3 predstavenia a je to vlastne taká moja domovská scéna. Ale sú aj iné divadelné zoskupenia, v ktorých pôsobím. Máme tam také agentúrne cestovné predstavenia, takže chodíme po celom Slovensku a diváci nás môžu vidieť v rôznych kútoch s rôznymi predstaveniami. Ale veľmi sa teším teraz na túto divadelnú sezónu, lebo prvýkrát idem skúšať muzikál. Idem skúšať na novú scénu muzikál Mamma Mia. Ja milujem pesničky od Aby, takže na to sa teším úplne, že najviac, že si užijem tú úžasnú hudbu a samozrejme ten nový kolektív, nový spôsob práce a tak som plná očakávaní, že čo mi to prinesie. Zuzku Vačkovú milujú diváci nielen preto, že je výborná herečka a milý človek, ale určite poznáte jej výnimočný a dobre zapamätateľný hlas. Je ako stvorený na dabovanie zahraničných filmov alebo seriálov. Ja napríklad dabujem, ak si pamätáš v seriáli CSI Miami, bola taká blondinka, tak Kelly Dukejnová, tak napríklad tej som prepožičiavala hlas
vo filme Sex v meste som dabovala takú tú ryšavú právničku. Teraz v tureckej telenovele Láska na druhý pokus dabujem Mukades. Je to matka hlavného hrdinu, ktorá neznáša svoju nevestu a je taká veľmi energická a značne neprajná. Takže tomu sa venujem momentálne. To chodím dvakrát do týždňa nahrávať tento seriál a teda tam sa celkom slušne vyvreštím, vykričím a potom prídem domov a som krotká jak baránok. Ja to mám tak, že niektoré postavy mi sedia, niektoré mi nesedia, s niektorými takmer dýcham rovnako a niektoré sa stále tak akože trápim a musíme to ísť naviackrát, niektoré ani nemusíme skúšať a ide to také, že samé od seba. Neviem. Máš to rada? Milujem dabing. Okrem mnohých dabingových úloh si pamätáme herečku Zuzku Vačkovú aj ako komediálnu herečku. Ale aj samotní herci hovoria, že to vôbec nie je také ľahké, ako to z vrchu vyzerá. Od začiatku svojej, nazvime to, hereckej kariéry som väčšinou hrávala tie dobré dievčatá, tie, čo trpia, tie, čo také tie princezné, alebo také tie ženy nešťastné, ktoré ten život tak nejak facku. A toho som si užila. To bolo super. Čiže keď prišla šanca zahrať niečo, čo by mohlo byť možno trošku zábavné a trošku komické, tak som sa toho chytila všetkými desiatimi. Som si povedala, toto ja už nepustím, lebo ja milujem to, keď sa mi podarí rozosmiať diváka. Je to pre mňa veľmi taký pocit zadosť učinenia, lebo ja sama sa veľmi rada smejem. A ľudia nemajú jednoduchý život, doba je ťažká, jedno s druhým. A keď človek ponúkne takú tú úľavu, tak je to fantastické. Ja sama, keď vidím film alebo som v divadle, kde sa naozaj že dobre zasmejem, tak odchádzam taká vďačná, či z kina alebo z divadla. A ak teda mám tú šancu a tú možnosť, že aj ja to môžem ponúknuť a keď sa to ujme, tak je to pre mňa naozaj že veľkým požehnaním. Rozdávať radosť a smiech je síce krásne, ale niekde treba čerpať aj energiu. Zuzana vyzerá super. Videli sme na fotkách z letnej dovolenky, takže ešte otázočka. Športuješ? Cvičíš? Ako vlastne relaxuješ? Milujem pohyb. Strašne rada vydávam nejakú energiu a som taký ten typ, ktorý rád chodí na spoločné cvičenia, baví ma, keď je hudba, keď je dobrý cvičiteľ alebo cvičiteľka, keď ma tak dokáže motivovať a potiahnuť a viem, že idem trošku za hranice svojich možností. A vždy som ale tak trošku túžila a závidela som tým, ktorí vedia behať. Ja sa priznám, že mne to bolo vždy neskutočne nepríjemné. Stále som sa zadýchala, mala som pocit, že zabehnem 300 metrov a vlastne už ani nevládzem. A celé to bolo pre mňa také trápenie. A neviem, kde sa stala tá zmena, ale som za ňu veľmi vďačná. Tento rok som vlastne začala s príchodom jary tráviť každé ráno vonku. Začalo sa to prechádzkami, postupne som prešla na behanie a teraz zrazu ti mi to nejako funguje. Nechcem to zakríknúť. Nehovorím, že som nejaký bežec, hej, to určite nie, ale to, že si dám nejaké 4, 5, 6, 7 kilometrov, považujem to za obrovské víťazstvo svoje vlastné. Že tak nejak som to v sebe spracovala, že zistila som teda, že to nie je ani o nohách, ani o tele, ale že to je o tej hlave. Čo som si stále myslela, že moje nohy nevládzu, alebo koleno ma bolí a asi som si to teraz tak nejak inak nastavila v tej hlave a darí sa mi ráno sa k tomu primeť a užiť si to veľmi príjemne. A možno je to aj tým, že deti sú už troška väčšie a žena má predsa len viac času aj na seba. Áno, a môžem ráno odísť z domu bez toho, že by som sa bála, že keď sa dcerka zobudí, tak sa rozplače, kde je mama a tak, hej, to je pravda. Beh je výborný na chudnutie, vyzeráš dobre, schudnutá, po lete. Neriešim tieto veci, ak behám, tak nebehám, pretože by som potrebovala alebo chcela schudnúť alebo niečo také, robím to, pretože fakt mám z toho radosť. A tak... Ako som, tak som. No, viem, že by to mohlo byť aj lepšie, ale som rada, že to nie je horšie. Neustále sa o herečkách píše v bulvári, že sú buď príliš chudé, alebo tučné, alebo mladé, alebo staré. Riešiš to?
Ja si myslím, že už keď sa niekto chystá niečo napísať, tak už vie, čo napíše a už či to napíše tak, že ja neviem, som pribrala, lebo ja neviem, sa trápim, alebo som schudla, lebo sa trápim, alebo som pribrala, lebo som šťastná, alebo som schudla, lebo som šťastná. To nezávisí odo mňa, od môjho rozpoloženia, ale od toho, čo si kto zmyslí, čo o mne potrebuje napísať, takže toto ja neriešim. Lebo ľudia, ktorí ma poznajú, tí vedia, kto som, čo som, a tí ostatní si o mne budú aj tak myslieť to, čo si myslieť chcú. Ešte stále súťažíme o CDčko V tieni Behemotov autora Martina Webera. Vyhrať ho môžete, ak nám napíšete, od ktorého roku sa naše hlavné mesto volá Bratislava. Píšte na známu adresu súťaž@tvba.sk. Držíme vám palce, metro dnes sa končí, majte ešte pekný zvyšok dňa.